dám, že čo sa deje do... A čo ti mám nohy boskávať? Neurojem. Ešte, že vás neubil. Ale vy nemôžete vulgárne nadávať cestujúcim, pane. V roku 2020 sa nemôžete takto k pasažierom správať. Počúvaj ma, ty si pasažier. Jak posledný servant. Ty si kus hovada oni. A ešte čo som? Čaute, nazdar, moje meno je Ondrej, mám YouTube-ový kanál Ondrej Strenčina, na ktorom natáčam krátke vlogy a iné videá, napríklad aj takéto zážitky zo života. A dnes pojmem toto video trošku tak inak, lebo možno sa dostane aj k ľuďom, ktorí ma úplne nesledujú na dennej báze, takže proste dnes sme mali taký príjemný rodinný deň, išli sme vláčikom do Považskej Bystrice s mojou priateľkou a prvýkrát s našim synčekom, chceli sme to vyskúšať, že ako nám to pôjde vo vlaku. Zvolili sme si osobný vláčik, taký ten dvojposchodový, ktorý sa mi veľmi páči, mimochodom ja som fanúšik cestovania vlakom, je to veľmi také pohodlné, príjemné cestovanie, kedy si môžete aj pochodiť, nájsť sa, ísť na záchod, porobiť si, je tam internet, aj keď jaký taký v tých vlakoch, ale je tam elektrika napríklad, čo je strašne super. Ale dostaneme sa k veci. Išli sme s kočikom, ktorý tlačila Janka, ja som bol na kolobežke. Keď sme vošli do vlaku, tak vlastne hneď prvé také v tom vagóne, prvé také priestranstvo vlastne bolo už pre kočíky a bicykle, tak tam sme zložili vlastne kočík s tým, že ja som nevedel presne, že kde mám dať tú kolobežku, lebo na kolobežke som išiel zatiaľ iba rýchlikom a to som vždy pichol medzi dve sadadla, ale bol som vlastne prekvapený, že tam ten priestor nie je vlastne, až aby to iným nezavádzalo, tak hovorím si, že nechám to zatiaľ na tej chodbe, v tomto typu vlaku je to také priestranné, tak som to dal tam proste k stene a hovorím si, že opýtam sa z prievodkyne, keď príde, či tam tá kolobežka môže byť, lebo som si istý, že kolobežka do vlaku môže byť, len chcel som, aby to čo najmenej zavadzalo. A lenže keď z prievodkyňa prišla, tak nastal iný problém, ale to je úplne iná story, proste to je niečo s plienkou, viete si domyslieť. A pýtali, zháňali sme proste nejaké miesto, kde by sa dalo urobiť určitá zmena proste nejakých zariadení. A veľká zaujímavosť nastala v Púchove, kde my sme už tak sedeli úplne kľudne a zrazu za tými presklenými dverami ja som zaregistroval aký vulgarizmus. A hovorím si, čo to šlaka, čo sa tam deje, či niekto proste nie je nejaký problém. Videl som tam tú sprievodkyňu a nejakého pána staršieho, tak si hovorím, že idem sa tam opýtať, čo sa deje a nejako prezieravo som si myslel, že nič sa nebude deať, ale hovorím si, dám si aspoň diktafón na hodinkách, ale po ceste už ako som sa blížil vlastne k tým dverám, už keď som prišiel bližšie, tak som počul vy je mu to von, daj mu to do pi, odtiaľ to, okamžite to daj odtiaľ to preč, normálne to zeber a vy vulgárne je mu to von. Ja som otvoril dvere a ten pán na mňa niečo povedal, ja si už nepamätám čo, ale je to už na tej nahrávke, ja som nevedel, že či hovorí na mňa, lebo on mi týkal a proste tak ako drzol na mňa. A ja som potom pochopil, že, alebo teda som ho opýtal, že on je rušňovodič. Takže vznikla takáto nahrávka. Otvoril som tie dvere a slušne som sa opýtal, že čo sa deje, prosím vás? Odpoveď znela takto. Dám, že čo sa deje do počíta. Nejaký problém? Zeber si to ku sebe ako zavazadlo. Ja zakopnem o to a do ním. Dobre. Ja budem potrebovať niečo z mašinu robiť a o ním. Vy ste ručne robili? Áno. A takto sa správate k cestujúcim? Čože? Takto sa správate k cestujúcim? A čo ti mám? Nohy boskávať? Aha, ja sa neviem. Ja tak sa o ním s vama dajem. Nepáčte, pekne neviem. Neurojem. Ešte, že vás neubil. No. Tuto som mal kolobežku. A to bolo, že prešlo odtiaľ okolo viacero ľudí a nič sa nedelo. No a naozaj sme boli všetci pohoršení vlastne z toho, čo sa v tom vlaku udialo. Tam cestujúci sa medzi sebou začali o tom všetci rozprávať. A keď som išiel, lebo sme hodinu cestovali, tak som tam s Kevinom ešte behal, lebo tak pre neho je tá cesta ešte dlhá, predsa len je malý chlapček, ešte nevie chodiť. A ľudia sa ma pýtali, že skoro ste dostali po nose
od, že čo sú to dneska za mnoresie, taký starší pán sa tam nad tým ako pozastavoval a naozaj nám to hlava nebrala, že ako môže byť rušný vodič takýto ako nepríjemný vôbec na cestujúcich. Jednak sú to jeho zákazníci, to si asi neuvedomuje pán, ktorý vyrastal asi väčšinu dobu v komunizme, ja to chápem, ale ako treba sa trošku ako preštelovať na rok 2020 a ako myslím si, že toto je niečo, čo ako nepatrí do civilizovanej spoločnosti už vôbec nie, aby vám niekto vôbec začal tykať, vôbec začal vulgárne nadávať. A vôbec ako nejakým zvýšeným tónom vám rozprávať, že ťahaj s tým do pí a zober si to do pí a choď s tým vy je mu to von. Hej, on to hovoril tej sprievodkyni, že aby mi chytila tú kolobežku a ako vyšmarila von, ale povedal to naozaj vulgárne. Ja som to počula, prišiel som a prosil som sa opýtal, čo sa deje. No a celú cestu som nad tým rozmýšľal, že wow, že To je neuveriteľné, čo sa deje. A keď sme vystúpili v Považskej Bystrice vo vlaku, tak som hovorím si, zapnem kameru a išiel som za tým rušňovodičom. Hovorím si, že proste neviem, či bude chcieť byť na videu, ale tak on mi to potvrdil, že chce byť na videu. A tam vznikla ešte takáto debata. Majte sa. Zapamätaj jednu vec, si cestujúci, ano. A máš byť ohľadom, ja potrebujem niečo, to tam si vejsť. Ale vy nemôžete vulgárne nadávať cestujúcim, pane. Ja nadávam, ja som upozorňoval, keho je to, mne niekto nezavádza podobne. Je tu kamerový systém, toto robíš len toto dobre. To dobre, ukazuje si, aký si. V roku 2020 sa nemôžete takto k pasažierom správať. Počúvaj ma, ty si pasažier. Jak posledný servant. Ty si kus hovada oným. Každý, keď si dá tam oným niečo. A ešte čo som? No. A ešte čo som? Ubožiak. Prosím? Ubožiak, že som. Majte sa noví. Pozdravte YouTube. Prosím? Pokuta? A keď je ručne vodič opitý a nadáva vulgárne cestujúcim, za to je aká pokuta? Aký máte dôkaz na to? Mám to nahraté. Aký máte dôkaz na to, že je opitý? To je úplne jedno. To nie je jedno. Napríklad zavolám policajtov a dávam im fúkať. No, to bude pekný dôkaz, čo? Ja som myslel, že mi poradíte a budete na strane cestujúceho, ale vy tiež ste proti mne. Ja len vám hovorím... Prebuďte sa, je rok 2020. Ja nechám vás, aby ste si spravili o tom názor, čo sa vlastne udialo. Mnohí budete písať, že ja som ten hlupák, pretože ja som dal kolobežku tam, kde nemá byť. A samozrejme ešte som hlupák, lebo vôbec mám kolobežku a ešte som väčší hlupák, lebo vôbec chodím na tej kolobežke a ešte neviem čo. No, ľuďom vadí všetko, čiže budú tu všelijaké reakcie. Ale tak na to sme si už zvykli. Ak súhlasíte s tým, že toto by sa nemalo stávať, tak určite dajte like na toto video. To bude jedna veľká dôležitá vec, aby sme povedali jasný odkaz človeku a ľuďom, ktorí sa správajú takto, že toto my už v roku 2020 nestrpíme. Jedno, koľko máme rokov, jedno, aké je postavenie, ale niekto sa proste nemôže. Ani v prípade, že by sa stalo niečo o mnoho horšie, tak nemôže predsa niekto byť automaticky na vás vulgárny, agresívny a neslušný a týkať vám. Hej, proste máme tu nejaké elementárne pravidla spoločnosti, tak sa aj držme. Verím, že toto bola veľká výnimka a ja napriek tomu zostanem veľkým fanúšikom cestovania vláčikom. Preto bol ten rušňovodič také nálade. Tu je žurka v železniciach. Dneska nejaká oslava, lebo kieho. Mňa by strašne zaujímalo, že či tak mal byť. Lebo vyzerá, či tak vyzerá. Možno nie. Ale no, sú takí ľudia, ktorí sa takto chovajú normálne. Však práve. Že sú takí ľudia, čo sa tak chovajú normálne, bežne. Ale nie je to bežné a preto to určite zverejníme. On povedal, že robím dobrú vec, že to natáčam, takže to asi beriem takú súhlas k zverejneniu. Ak by ste chceli náhodou nejaké moje ďalšie videjka si pozrieť, tak v tejto záverečnej obrazovke vám to tu niekde vybehne. Robím každý deň nejaké video zo života, tak ak máte chuť, tak si pozrite ešte niečo, možno sa vám to zapáči a nakoniec dáte odber. Prípadne ma sledujte na Instagrame, som tam ako Ondrej Strenčín a tiež tam pridávam obsah. Budem sa tešiť na vaše videá, zhľadnutia, lajky
na toto videjko. Toto bol Ondrej z Trenčína. Čaute.